Dobrý deň, som Ondrej Macko, som z magazínu Touch IT. Ako iste viete, boli sme na výstave CES v Las Vegas v roku 2018. Väčšinu informácií od veľkých firiem sme už zverejnili, teraz je čas pozrieť sa na to, čo predstavili, povedzme, malé firmy. A tie majú naozaj zaujímavé produkty. Napríklad vás zaujíma, ako je možné naliať si víno zo zatvorenej fľaše, alebo pozrieť sa na to, kedy je ten správny čas na splodenie svojho potomka. To všetko nájdete v našom videu. Ideme na to. Takže toto je špeciálna maska, ktorá vám zabráni tomu, že si budete vdychovať nepríjemné častice do seba a má samozrejme mobilnú aplikáciu, takže tá vám povie, kedy je už filter zaprášený a kedy máte nasadiť tento filter. Výborné do miest, ktoré sú zaprášené, údajne to funguje veľmi dobre. Musím povedať, že sa cítim dosť zaujímavo v tom. Toto je mikrofón, integrovaný priamo do napíjacieho káblu, tak aby ste potlačili okolitý hluk a mohli využiť hlasové ovládanie mobilného telefónu. Tak, toto je zaujímavý produkt. Dokáže zistiť, ako je to s vašou plodnosťou. Kedy je správny čas na to, aby sme počali nové dieťa. Takže tento produkt sa umiestni do postele a zisťuje, ako je to s telesnou teplotou, s ovuláciou a so všetkým, čo k tomu súvisí. Je k tomu mobilná aplikácia, samozrejme. No a som zvedavý, ako sa toto dá využiť. Takže meranie plodnosti naozaj existuje. No, takže ďalšia zo zaujímavých prezentácií. Ľubovoľný bicykel, taký ako máte doma, ľubovoľne starý, viete premeniť na elektrobicykel. Toto je elektrická časť, ktorá vám urobí ten celý pohon. 32 km za hodinu je rýchlosť, ktorú dokáže vyvinúť potom váš starý bicykel, bez toho, aby ste sa museli nejako veľmi namáhať. A dojazd 80 km na jedno nabitie. Takže takýto elektrobicykel si môžete urobiť z vášho úplne starého bicykla aj z Ukrajiny. Toto je stroj času. Vydrží to na 10 hodín prevádzky a zachytáva všetko, čo ste robili počas dňa. Ak si potrebujete preniesť nejaký dôležitý ukamik, potlačíte, okamžite sa preniesie všetko, čo sa nahralo 10 sekúnd predtým, ako ste potlačili, 10 sekúnd potom, ako ste potlačili do mobilného telefónu a môžete si to hneď dať na sociálnu sieť. Máme k dispozícii bezdrôtový merač teploty, aby sme si urobili steak presne taký, ako potrebujeme. Takže steak sa pripravuje tu. Tu je horúci, v tom je zapichnutá takáto sonda. Samozrejme je k tomu mobilná aplikácia a tá nás presne upozorní, kedy vybrať to meso von, aby bolo presne tak, ako ho mám rád. Takže mobilná aplikácia na to, aby som vedel presne pripraviť mäso podľa svojich potrieb. Toto je mobilné meranie tlaku, takže takéto niečo môžem nosiť na sebe. A samozrejme, že výsledok získam v mobilnej aplikácii. Pamäť pre 100 meraní, no a je to takáto mobilná verzia, takže si to môžem kedykoľvek realizovať. Mal by som mať mokré prsty, vyskúšame, ako je to s mokrými prstami a ideme na to. Takže takto sa meria EKG s prístrojom, ktorý je naozaj mobilný a vidím priamo u mňa doma priebeh môjho EKG. Toto je špeciálny spôsob, ako je možné otvoriť fľašu vína s tým, že takto sa dá dovnútra otvárať. Fľaša je otvorená, môžeme naliať vínko do pohára. Takto ide vínko, stačí. Môžem teraz vytiahnuť von a fľaša je zatvorená. To znamená, nedochádza k nejakej oxidácii vína alebo niečo podobné. Takže špeciálny otvárač na víno, ktorý zároveň aj zatvára. Takže toto meria alkohol a samozrejme, že výsledok môžem vidieť na mobilnej aplikácii. Je toto mesto hriechu, tak ešte neviem, či to budem skúšať. Keď? 0,04. Ja. Je to vidno, že je to mesto hriechu. Toto je merač alkoholu, ktorý zmeria, akým spôsobom sa rozširujú žily. Určite poznáte powerbanku na nabíjanie mobilných telefónov, ale toto je powerbanka, ktorá dokáže potiahnuť aj vašu chladničku. Táto dokáže prevádzkovať chladničku na dobu 3 hodín.
Tak a to bolo úplne všetko z výstavy CES v roku 2018 Las Vegas. Verím, že sa vám naše pokrytie, čo sa týka videí, páčilo. Nezabudnite si dať odber, aby ste neprišli o žiadne nové video z nášho kanálu. Poteší nás aj váš like a takisto aj diskusný príspevok. Myslite na to. Zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia.